Volám sa Matúš Humenný a rád by som vám predstavil môj projekt Adoptuj si včely úľ. Tento projekt pomôže zákazníkom dostať sa ku kvalitným včelím produktom, odbremení včelárov od starostí s predajom a marketingom a naviac pomôže ľuďom s ťažkým životným osudom. Zámerom tohto projektu je vytvoriť internetovú stránku, na ktorej budú zaregistrovaní včelári z celého Slovenska, aby si zákazník mohol nájsť svojho včelára v blízkom okolí a kúpou jeho poctivých produktov podporil jeho záslužnú činnosť. Produktom tohto projektu je adopcia jedného včelieho úľa na 1 rok v sume 150 eur. V tomto balíku zákazník získa nasledovné: 10 kg poctivého včelieho medu, fľaša kvalitnej slovenskej medoviny, sviečka z pravého včelieho vosku, možnosť zúčastniť sa celodenného workshopu priamo na včelnici, dobrý pocit, pretože 10% z tejto sumy pôjde na dobročinné účely a takisto podpora včelára vo svojom okolí. Autorom projektu som ja, Matúš Humenný, ako vyučený včelár a taktiež celý tím rodinného včelárstva Humenný.